fotiť. Takže vítajte u vlogu Charlie. Román, s Peťou, choďte dole. A ja tu Takže, skúsime to. Už som to videl u pár let's playerov na YouTube, takže Charlie, si tu? Charlie. Charlie, si tu? Počkaj, musím to vyvrcholnať. Charlie, si tu? Prestaň. Charlie. Keď tam stáš? Snažím sa vyvolať ducha. Počkajte, tam bola také... Charlie. Tam bola aj seska. Charlie, kde si? Charlie je starý, je Charlie, ak si tu, daj nám znamenie. Charlie. To má prestať. Charlie. Posledný krát sa ťa pýtam, ak si tu, tak pomykaj s tým. Charlie, si tu? Charlie. Prestaň! Takže tí let's playery, ktorí to natáčali, klamali. Charlie sa vyvolať nedá. Tam bola ešte taká seska. A bolo to potné. Takže, choďte to prosím Iba noci. Peťo, choď to prosím ťa odložiť. A ja divákom vysvetlím, že to skúsime v ďalšom videu, ale v noci a... Takže, ešte vám niečo musím dokecať. My chceme toto. Keď príde moja mama... Chceme to. Piškoty. Čo tam? Keď príde moja mama... Tak proste chvíľu kecať... Nebojte sa, som tu. Takže toto je nový let's play. Herský život. Neukazujte sa na kameru, ináč nebudete tu, keď budem natáčala. Trošku hatej. Nie, zatiaľ to si jeste. No a... Takže asi tak, takže... Tento mu končím, dám ho na YouTube. A... Keď vlastne... Wow. Vlastne keď... sa skončí a dám to na net, tak týchto dvoch zabijem. A potom natočím ďalší vlog, takže... Ak sa vám toto videjko páčilo, čože asi nie, daj ho. Ak sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. Nič nebudem vám zazlievať, dobre, tak. Dajte like, koment, zjadnite. Adios.